Prišli nám dresy na preteky. Že ocko Alexin, zasmial som sa. Tielko, mikína, tričko, to sa bude behať. Keď pod Tatrami nesneží, prečo by nemohlo v Maďarsku? Mireď Háza, Athletic Centrum. Alexi, nebyť teba, asi by som tu nebol aj ani ja a nepretekal by som na týchto majstrovstvách východného Slovenska. Tak takúto halu mať u nás v Spišskej Novej Vsi, to by bolo. Rozcvička za mnou, ide sa pretekať. Vyhlasujeme výsledky 400 metrov muži. Na 3. mieste Kopilec Jozef, Mariška Slavia, Spišská Nová Ves. O chvíľu, dievčatá, štafeta 4x200 metrov. Víťazstvo nám ušlo len o niekoľko desatín. Slavia, Spišská Nová Ves. Na dnes odpretekané, ty máš striebornú medailu. Z čoho? Zo štafety 4x200. A ja mám dve bronzové medaily za beh na 400 metrov a 800 metrov. Takže dneska to bolo na parádu.